Príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznámy Mestského rozhlasu. Vojenský útvar Sereď oznamuje občanom, že v dňoch 6. až 8. septembra 2016 sa budú vykonávať streľby ostrou muníciou na pištoľovej strelnici vo Vojenskom útvare v Seredi na Kasárenskej ulici v čase od 6. do 16. hodiny. Vážení občania, mesto Sereď a mesto Tyšnov vás pozývajú na vystúpenie detí z detských domovov dňa 3. septembra 2016 o 14:30 v amfiteátri v Seredi. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase 2. ligy Západ sa stretnú ŠKF Sereď, FC Nitra v sobotu 3. septembra o 16. hodine na štadióne ŠKF Sereď. Srdečne vás pozývame. Mestská polícia oznamuje občanom, že na ulici Dionýza Štúra pred Progresom bol nájdený mobilný telefón značky Samsung. Majiteľ si ho môže vyzdvihnúť na mestskej polícii.